Poprosím Vladimíra Gutlera. Zdravím vás, priatelia. V prvom rade ďakujem organizátorom, že zorganizovali tento perfektný meeting, protestnú akciu, ktorú viacerí odsudzovali, že tu príde 15 ľudí, ale vidím, že sa tu zišla mládež, ktorá má odvahu sa postaviť za Slovensko. Je to tak? Slovensko je naše! Presne tak, Slovensko je naše a vy ste tá budúcnosť. Nie tí starí papaláši, ktorí prevzali moc, tí komunisti v 89. Vymenili trička a panujú tu a rozkrádajú tento štát. Vy ste tí, ktorí musíte zobrať moc do svojich rúk. A keďže to nejde dobrovoľne, tak to musíte zobrať ako? Demokraticky musíme vyhrať voľby. Takže keďže voľby sa blížia, ja nebudem ďalej viac rozprávať, lebo strana Cesta má hlavného lídra a to je Marián Magát. Marián Magát povie všetko, čo má povedať a čo posunie Slovensko na správnu cestu a verím, že je to človek, ktorý keď zaveli, že toto je cesta pre vás všetkých, aby sme zmenili Slovensko v lepšiu krajinu pre čestných a statočných ľudí, takže poviete, áno, ideme touto cestou. Lebo tak, ako sa to už hovorilo, v jednote je sila a Marián Magát je jeden z tých, ktorý sa usiluje o spojenie všetkých národných síl. Ďakujem za vašu pozornosť.